Drahí bratia a sestry, druhú časť nášho zamyslenia nad jubilejnou bulou svätého Otca budeme venovať nášmu životu v nádeji, ktorou je Kristus. V tej prvej časti sme si to už vysvetlili, že on sám je zdrojom a dôvodom našej nádeje. Hovorili sme o nádeji, ktorá sa rodí z lásky a zároveň je jej motorom. A hovorili sme o tom, že ak sa upriamujeme na Krista, Duch Svätý nás uschopňuje k tejto láske a nádeji, vďaka ktorej nás nič nemôže odlúčiť od Krista. Teraz poďme ďalej a približme si taký ten obyčajný život v tejto nádeji, ktorou je Kristus. Svätý Otec vo svojej bule pripomína, že nádej spolu s vierou a láskou tvoria trojicu teologálnych čností, ktoré vyjadrujú podstatu kresťanského života. A to v takej neoddeliteľnej dynamike. No a nádej je tou, hovorí Svätý Otec, ktorá tak povediac nám dáva orientáciu v živote, naznačuje smer a cieľ nášho života. Pozrime sa na to tak trošku optikou obyčajného života. Dáva nám orientáciu, nádej. Pápež tu spomína už rozoberanú výzvu apoštola Pavla: v nádeji sa radujte, v súžení buďte trpezliví a v modlitbe vytrvalí. Svätý Otec vyjadruje presvedčenie, že ak máme nádej v Kristovi, živíme ju modlitbou a vytrvalosťou. O tom sme hovorili naposledy. A ďalej konštatuje Svätý Otec, že ak by to tak bolo, naša viera bude radostná, láska neúnavná, pretože dokáže darovať hoci len úsmev, gesto priateľstva, bratský pohľad, úprimné vypočutie, nezištnú službu s vedomím, že v Ježišovom duchu sa i takéto maličkosti lásky stanú semenom, plodným semenom nádeje. Drahí bratia a sestry, čo sa tým vlastne chce nám povedať? Nádej je orientáciou. Orientáciou v tom, aby sme v každom čase prinášali tieto plodné semena nádeje do životov iných ľudí. Je tu reč o radostnej viere, o neúnavnej láske, o drobnostiach lásky, ktoré môžeme urobiť. Keď som sa nad tým zamýšľala, som si uvedomila, že naozaj môžeme byť vo veľkých búrkach života. Také rozbúrené more, kde nič nevidíme. Nevidíme nič, len v diaľke maják. Svetlo, za ktorým ideme. Tak si to tak predstavujem, že táto nádej v Kristovi v týchto búrkach života je týmto majákom. Že nám navzdory tomu, čo žijeme, kde už nevieme, kde je sever, nám pomáha, aby sme sa nestratili. A že vlastne je tu vždy niečo, aj keď nerozumiem tomu, čo práve žijem, myslím si, že som v akomsi čiernom lese alebo v akejsi slepej uličke. Proste môžu byť takéto situácie v živote. A napriek tomu je tu svetielko, svetlo od Krista, ktoré mi hovorí, čo práve môžem. A že toto je veľmi dôležité. Čo práve môžem. Že sú to práve tie maličkosti dobra, maličkosti lásky, ktoré môžem, a oni sa môžu stať plodným semenom nádeje aj pre druhých. A Pán si ma cez ten les, alebo tú tmu, on si ma povedie. On si ma povedie znova z tej tmy do svetla, znova príde, znova proste v tej búrke svitne slnko, vlny sa upokoja, ale my sme sa nestratili, pretože sme sa držali niečoho, čo sme práve s Ježišom mohli žiť. A nás to s Ježišom spojovalo. Tieto maličkosti dobra. A tak by som tu chcela trošičku zostať pri tom a rozvinúť to ešte iným smerom. Všetko, čo žijeme totiž s Kristom, pre tento svet, pre ľudí, pre našich najbližších, pre ľudí neznámych okolo nás. Nič nie je zbytočné, nič nie je zabudnuté. Totiž tieto maličkosti lásky, ktoré sme schopní robiť, niekedy ich nerobíme práve preto, lebo to nepovažujeme za efektívne. Pretože robíme mnoho malého dobra, ale nikto sa nám za to nepoďakuje.
nemáme od nikoho nejaké uznanie v tejto veci. A u mnohých ľudí práve toto vedie k akési rezignácii nad malým dobrom. Na čo by sme to robili? Nemá to zmysel. A očakávame akési veľké dobro. A to neprichádza. Takže tá orientácia nám hovorí, ktorou má byť táto naša nádej, aby sme sa nezameriavali hneď za veľkými vecami, pretože zatiaľ nemôžeme dosiahnuť, ale aby sme videli to, čo môžeme a nevzdávali to. Takže prosím, znova pripomínam, najmenšie gesto lásky. Najmenšie gesto lásky, pozornosti, pomoci, Božej pamäti nie je zabudnuté. Niekedy naozaj to už vidíme hneď, že to najmenšie gesto lásky má veľký zmysel a prináša nádej iným ľuďom. Spomíname si na svätú Teresku z Lizie, ktorá hovorila, hoci len úsmev niekedy stačí, aby smutná duša pookriala. Prinesla jej nádej. My môžeme mať naozaj oči niekedy zaliaté slzami a predsa sa vieme usmiať. Vieme odovzdať niečo dobrého tým ľuďom okolo nás, pretože vidíme ich, nielen seba. A keby sa aj stalo, že tí ľudia teda nás neocenia, nepoďakujú a podobne, prosím, pamätajme, Božej pamäti nič nemôže byť zabudnuté, pretože Boh je večná prítomnosť. A každé gesto lásky, ktoré sme kedy urobili a budeme robiť, má v Bohu večnú hodnotu, pretože láska je večná. Má v ňom večnú hodnotu. Pretože to, čo sme urobili ako dobro, ako lásku, to už zostáva. To proste je. Nestráca sa. No a keďže je to stále prítomné v Bohu, tak vo svoj čas to môže priniesť plody. Hoci napríklad my by sme už tie plody nemuseli vidieť. Tu mi vyvstávajú pred oči len zdanlivo zmarené životy tých, ktorí nemohli svoj život prežiť tak, ako by chceli. Nebolo im to dopriaté. Naši mučeníci aj nedávnych dôb, spomeňme si na blahorečeného nedávno Janka Havlíka, alebo na Anku Kolesárovú. To sú obyčajní ľudia, kde v ich vlastných dedinách ani neboli ničím zvláštnym. Neboli, mohli by sme povedať, v tých, kedy sa na nich skoro zabudlo, áno, neboli nejako ani ocenení. Nikto o nich poriadne nevedel. A predsa vo svoj čas ich životy úžasným spôsobom priniesli plody a prinášajú plody a dávajú nádej a silu do života mnohým ľuďom. Takto to je v Bohu. Bohu sa nič nestráca, on dáva vzrast a on vo svoj čas tie plody našich životov vyniesie na povrch. Takže preto pápež František vo svojej bule vymenováva výzvy prinášať nádej. Či je to nejaká angažovanosť premiér, pozbudzovať sa v tých ťažkostiach života navzájom, pomáhať ľuďom v ťažkých podmienkach, chorým, migrantom, starým, chudobným a tak ďalej a tak ďalej. Vždy sú ľudia okolo nás. Vždy sú ľudia, ktorí potrebujú pomoc, ktorú my môžeme dať. Nielen prosiť Pána, aby im on pomohol. Druhá vec je, čo nás oslobodzuje, tie naše ruky od takej nejakej efektivity, od počítania, či to má zmysel, či to nemá zmysel. To sú prázdne ruky. To je znova výraz Teresky, ktorá hovorí Ježišovi: na večer môjho života, keď sa objavím pred tebou, nechcem, aby si počítal moje dobré skutky. Veď všetko, čo mám, dobré je od teba. Ty sám si mojou zásluhou. Takže netreba nám počítať efektivitu našej lásky. Prijímame lásku, dávame lásku, nepočítame. A táto láska, opakujem, je v Bohu a vo svoj čas prinesie plody, aj keby sme sa my ich nemali dočkať. Takže, drahí bratia a sestry, toto je taká prvá vec, ktorá nám dáva takú orientáciu v živote, keď proste moc toho nevidíme, alebo aj keď sa cítime dobre, ale je to niečo, čo vždy môžeme a má to ten večný dosah. Ďalej nám Svätý Otec hovorí, že nádej, okrem takej tej bežnej orientácie, v tejto orientácii v živote nám dáva smer a cieľ. Ukazuje nám smer a cieľ. To je účel toho majáku. Búrka, nebúrka. Ukazuje nám cieľ, kam máme dôjsť a tým pádom i smer. No a tu sa dotýkame samotného jadra kresťanskej nádeje. Čo vyznávame ako cieľ našej nádeje? Svätý Otec nám to pripomína vo svojej bule.
Verím v život večný. To je proste konštanta vyznania kresťanského kréda. Verím v život večný. No a kresťanská nádej sa upiera k tomuto životu, ktorý sme ešte vo večnosti nedosiahli. Ešte sme tu a predsa tú večnosť už máme v sebe. Už ju žijeme. A Svätý Otec tu práve spomína tú odvrátenú stranu sveta, ktorý túto nádej nemá. Spomína tu druhý Vatikánsky koncil, práve konštitúciu Gaudium et Spes, článok 21, z ktorého cituje: bez božského základu, bez nádeje na večný život, ľudská dôstojnosť trpí veľmi ťažkú újmu, ako to dnes často vidno. A záhady života a smrti, viny a utrpenia zostávajú nevyriešené. Takže ľudia nezriedka upadajú do zúfalstva. Na druhej strane my, vďaka nádeji, v ktorej sme boli spasení, máme pri pohľade na plynúci čas istotu, že dejiny ľudstva a každého z nás nesmerujú do slepej uličky alebo do temnej priepasti, ale sú zamerané na stretnutie s Pánom slávy. Toľko Svätý Otec. Na jednej strane tu máme mnoho ľudí tohto sveta, ktorí trpia zmarom a nespravodlivosťou vo svojom živote, v tom prostredí, v ktorom žijú, a týka sa to života ich blízkych a tak ďalej. Je tu proste do neba kričiaca nespravodlivosť, v ktorej títo ľudia aj umierajú. Strácajú nádej. A je tu ten silný pocit nespravodlivosti aj u tých ľudí, ktorí sú toho svedkom. Pretože akoby sa nám nedostáva zadosti učinenia. Zlo nie je potrestané. A je to niečo naozaj proste do neba volajúce, čo mnohým ľuďom spôsobí až stav zúfalstva. To je konštatovanie situácie okolo nás. A na druhej strane sme tu teda my, kresťania, ktorí máme nádej v Kristovi, istotu v ňom, že zlo v ňom bude potrestané. Že zlo nebude sláviť víťazstvo. Že zlo nemá v sebe žiadnu akoby konzistenciu. To je parazit na dobre. A v Ježišovi Kristovi toto víťazstvo nad zlom už máme. To je vyznanie našej viery. Ale niekedy vďaka tomu prostrediu tej nespravodlivosti okolo nás, toto všetko v nás je akoby zatienené, zahmlené. Ďalej to vyznávame, ale neprináša nám to akoby silu do toho konkrétneho života okolo nás. Drahí, skúsime si tu teda priblížiť, že táto nádej v Kristovi, toto jeho plné víťazstvo, nám otvára jedno nás presahujúce tajomstvo. Ale skúsim to nejako pretlmočiť. Toto tajomstvo sa týka samotných dejín ľudstva, týka sa samozrejme aj nášho každého osobného života, pretože náš príbeh osobný tvorí súčasť príbehu ľudstva. Je nám treba kontemplovať hlboké tajomstvo, ktoré vyžaruje z kríža Ježiša Krista. Pán Ježiš na kríži totiž ako zástupca človeka a celého ľudstva, ako hovoria veľkí teológovia, vzal na seba nielen náš hriech, aj a celý hriech sveta. To je nezmerné zlo. Ano. Ale s tým on vzal do seba, akoby pojal do seba aj všetky biedy nás ľudí. A to od prvopočiatku dejín ľudstva až po parúziu. Nevieme si to predstaviť. Ale keď tou kontempláciou naši svätí dochádzali vždy k tomu, že Ježiš skutočne zobral do seba, pojal do seba na kríži príbeh každého jedného z nás. Každého človeka s jeho konkrétnou tvárou, nie iba nejaké masy ľudí. Do seba takto pojal celé dejiny. A týmto akoby pojmutím do seba tieto dejiny človeka a ľudstva vykúpil. Pretože tieto zranené dejiny, ktoré máme v Kristovi, Kristus vstáva z mŕtvych. To znamená, že prináša život týmto zraneným dejinám.
dovolím si tu použiť pre väčšiu zrozumiteľnosť toho, čo som sa tu snažila povedať, slova veľkého evanjelického teológa Jürgena Moltmanna. On hovorí: Božia história, konkretizovaná v Ježišovej smrti na Golgote, obsahuje všetky hĺbky a priepasti ľudskej histórie. A nie len to. Každá ľudská história poznačená hriechom a smrťou je prekonaná v tejto Božej histórii. Lebo zástupca človeka a zároveň Boží syn vstal z mŕtvych. A takto otvoril každému ľudskému príbehu budúcnosť Bohu. Jeho eschatologický cieľ. Asi ťažké. Ale keď sa nad tým zamyslíme, Ježiš Kristus je vykupiteľ sveta. Nielen niektorých. Vzal svojim krížom a utrpením na seba všetko človekovo. Jeho hriech, jeho rany, jeho biedy, aj samotnú smrť. A zvíťazil nad tým, pretože vstal z tejto smrti. Porazil zlo. Porazil smrť. Preto životný príbeh každého z nás je v Kristovi a v ňom je zlo porazené. Ale môžeme si povedať, ale ako je to s tými ľuďmi, ktorí v tom zmare vlastného života i zomreli? Čo oni vedeli o Kristovi a o nádeji v ňom? Na druhej strane si uvedomujeme, že človek má slobodnú vôľu a cieľ svojho života Bohu môže aj odmietnúť, vyslovene odmietnúť. Môže ho v sebe zničiť. Ale je treba, aby sme vedeli pri pohľade na človeka, ktorému sa život nevydaril, ktorého ten život ubil, pri pohľade na ľudí, ktorí trpia násilím, pri pohľade na ľudí, ktorí teda nemali šancu lepšieho života a prežívali len beznádej. Je treba si nám uvedomiť, že životy týchto ľudí sú v Kristovi. Že bol vzkriesený ten, ktorý bol ukrižovaný, ktorý sa postavil sám na miesto zločincov a ľudí bez nádeje. Takto sa stal nádejou pre beznádejných a pre všetkých stratených ľudí sveta. Každý sa stretneme s Kristom v momente smrti. O tomto stretnutí budeme viac hovoriť na budúce. Ale pretože všetko je v Kristovi. Pretože on na seba všetko vzal. Preto sa môže spojiť s každým trpiacím človekom i človekom, ktorý stratil nádej. A môže sa mu stať nádejou. Kto nám vezme túto nádej? V istom zmysle teda môžeme povedať, pokračuje Jürgen Moltmann, že nielen, že Boh vtelením svojho syna vstúpil do histórie človeka, ľudstva, ale že v Ježišovi Kristovi história človeka vstúpila do Boha a tak sa stala históriou nádeje. Drahí bratia a sestry, je to veľké tajomstvo. Nehovorím, že to môžeme nejako rozumom hneď pochopiť, ale kontemplovať môžeme. Môžeme kontemplovať Krista na kríži, túto jeho nezmernú lásku, ktorá sa sklonila až k ničote človeka a ľudstva, pojala ju do seba a premenila ju v cestu k Otcovi. Táto naša nádej teda je nádej eschatologická. Prekračuje to, čo nám prinesie život. Prekračuje naše zmary. Prekračuje naše porážky. Naše zdanlivé prehry. Prekračuje. Lebo je to ukrižovaný za nás a vzkriesený Kristus, v ktorom sa my sme splodení k novému životu, k večnosti. A tu nám Svätý Otec pripomína, že táto nádej je v nás, pretože sme ju dostali už v krste. Nechajme hovoriť Svätého Otca v tejto bule. Kresťanská nádej spočíva práve v tomto. Tvárou v tvár smrti, keď sa zdá, že všetko končí. A nielen v biologickom zmysle, ale i v tom duchovnom, o ktorom sme hovorili pred chvíľou. Nadobudáme istotu, že vďaka Kristovi
Vďaka jeho milosti, ktorú nám odovzdal v krste, náš život sa nám neodníma, ale sa mení. A to navždy. V krste sme, znovu si pripomeňme, pochovaní spolu s Kristom a v ňom, vzkriesenom, dostávame dar dar nového života, ktorý rúca múr smrti a robí z neho prechod do večnosti. V krste sme pochovaní s Kristom, sme ponorení vo svoju vlastnú smrť, ktorú Kristus vzal na seba, aby sme sa v Kristovi vzkriesenom vynorili k novému a večnému životu. A ten nový život žijeme už teraz. Ježišovi Kristovi teda to, čo nás mohlo od Krista oddeliť, odsúdiť, je zlomené, zborené, smrť je rozlomená a je otvorená naša cesta k Otcovi. My, akokoľvek sme nezmierení s Otcom skrze vlastný hriech, utrpenie a podobne, sme zmierení v Ježišovi Kristovi s Otcom. Prosím, rozumieme tomu dobre, čo hovorí apoštol Pavol, zmierte sa s Bohom. Nie, Boh sa potrebuje zmieriť s nami. On nás nesklamal. On je stále s nami. My sme sa oddelili od Boha, my sme tí nezmierení. A v Ježišovi Kristovi sme zmierení. Priepas medzi nami a Bohom je preklenutá jeho vlastným krížom a jeho vzkriesením. Toto je plný zmysel a hĺbka nášho krstu. Že takto my v Kristovi bez našej zásluhy sme vykúpení a dochádzame spásy. Svätý Otec práve v tejto súvislosti pripomína, aby to, čo sme dávno zabudli, že kresťania napríklad dlho stávali krstiteľnicu v 8-uholníkovom tvare. Aj dnes môžeme vidieť tieto starobylé krstiteľnice pri rímskych bazilikách, napríklad u svätého Pavla alebo u svätého Jána v Lateráne. To bola ešte zo skorších bazilík. Tento 8 hrán krstiteľníc nám totiž má pripomínať 8. deň. 8. deň ten, ktorý prichádza po 7 dňoch týždňa, ktorý prichádza po sobote. Viete, ten duchovný zmysel soboty to nájdeme aj v katechizme katolíckej cirkvi. Ten nám pripomína stvorenie, ktoré vzýšlo z Božích rúk a bolo to dobré. Ale je to zároveň stvorenie vďaka človeku, ktoré sa oddelilo od Boha, ktoré je padnuté, ktoré proste v sebe už nesie tento tieň smrti i večnej smrti. A potom to o 7. dni prichádza deň 8., deň skriesenia nášho Pána Nedeľa, ktorý toto narušené stvorenstvo, ktoré si pripomíname, ktorom sme, je vykúpené. Je vykúpené Ježišom Kristom. Po 7. dni prichádza 8. deň, ktorý do seba pojíma tento 7. deň, jeho duchovný zmysel, aj všetko, čo človek žije pomyselne v tých predchádzajúcich 6 dňoch. Teda ten bežný život človeka, narušený hriechom, Ježiš Kristus do seba pojíma. V 8. deň vstáva z mŕtvych. Takže ten kandidát na krst si mal uvedomovať, že svojím krstom vstupuje do tohto 8. dňa. Do života Krista. Do života vzkrieseného. To dôležitý odkaz pre nás. Aby sme naplno objavili, čo v krste žijeme. Každý deň. Takže Svätý Otec nás vyzýva, aby sme toto jubileum prijali ako príležitosť znovu objaviť dar tohto nového života, ktorý sme dostali v krste a ktorý premieňa, deň čo deň vlastne premieňa drámu smrti v život. Aby sme nezostávali v tieni smrti, v tieni rezignácie, pri pohľade na to, čo sa okolo nás deje. A aby sme my boli svedkami o tejto nádeji pre tých, ktorí nádej nemajú. Ktorým nikto túto nádej nezvestoval. Ktorí sú odkázaní len sami na seba. Aby sme sa stali svedkami tejto nádeje skrze práve to, čo žijeme a ako žijeme. Svätý Otec tu pripomína to najvyššie svedectvo, ktoré existuje, a to je svedectvo našich mučeníkov. Nie len prvých dôb, celý stáročí súčasného života, súčasného sveta, ktorí pevní vo viere nevzdali sa svojej viery, tejto viery v zmrtvých stáleho Krista a dokázali sa dokonca zrieť z vlastného života tu na zemi, len aby nezradili svojho Pána. Sú to vyznávači života, ktorý nekončí. A my máme byť tiež svedkami, tak ako môžeme, tam, kde sme, vyznávačmi života, ktorý nekončí. Tak, drahí bratia a sestry,
túto asi náročnú časť by sme mohli zhrnúť. Nádej, ktorú máme v Kristovi, nám dáva orientáciu v bežnom živote. Pretože nás upriamuje nie na to, čo nemôžeme a čo sme nedosiahli, ale na to, čo môžeme. A to v nádeji, že každé gesto lásky má zmysel. V Ježišovi Kristovi sa to nestráca a prináša vo svoj čas svoje ovocie. Táto nádej je zároveň smerom a cieľom. Upriamuje nás skutočne na to, čo sme nedosiahli, ale ideme k tomu. Je to večný život, ktorý nám bol daný skrze veľkonočné tajomstvo Krista. Skrze jeho umúčenie, skrze jeho smrť a vzkriesenie. V tomto veľkonočnom tajomstve Krista je už celý náš osobný príbeh života, ale aj príbeh všetkých ľudí. I tých, ktorí zomierali bez nádeje, ktorí zomierali v utrpení, ktorí zomierali v akomsi zmare. Kristov kríž je víťazstvom nad všetkými týmito životmi. Majme túto nádej. Samozrejme, túto nádej cez prach smrti tu treba ešte rozvinúť, v mnohých veciach upresniť a o tom si povieme niečo na budúce. Požehnaný čas.